Ahojte, my vás zdravíme nášho prvého dielu z Let's Playu. Konečne už sme tu aj s našim kamarátom Kubikulou. Už má konečne spravené. Pozdrav sa! Jo, čau! Bude to slovensko-český Let's Play a on sa ma niekedy bude pýtať, lebo nerozumie po slovensky trošku, tak budeme mu hovoriť. Sme asi prvý, čo točí Slovak a Čech. Kde? Toto je môj house, ale začneme od znova. Zobrali sme si trošku takých vecí. A môžeme rovno začať, odznova. Takže ideme natešiť drevo a také. Poď. Udarí mi. Lak. Dobre, poďme. Takže môžeme si rovno tento strom natešiť. Je tu taký trošku divný bug. No bug, taká blbosť, že sekneme tenka do stromu a rozpadne sa celý. Toto je taký ten mega strom. Tu si ani kreatívne môžeme dať, vidíte môj tu menu item, ale to sa mi nedá dať. Server vám dám do popisu, môžete si nás potom pozrieť. Tých 4 odoberateľov, čo máme, tak to si nás neviem, či prídete pozrieť, ale už bude určite viac. Máme tu work. Mohli by sme ísť trošku ďalej, nie tu dostať. Wow. Yeah. Texture pack vám dám tiež do popisku. To preplávame. Ale. Ten waypoint, čo vidíte na mape, to by som mohol vypnúť. Tak, potom si ho zapnem. Poďme týmto smerom. Pri tuto, ak by ste si chceli vyrobiť resku, tak musíte použiť drevenú sekeru, nie ako váš ten sprostý šíp, kde používate na gameside serveru. Tu máme drevo, môžeme ho naťažiť. Moje drevo. Toto je moje drevo. This is moje drevo. Moje. Ideme točiť. Daj. Tu sú kopa stromov, všetko to tu vyťažme a potom pôjdeme stavať dom. Jaj, ty čurka. Nech to je moje drevo. Ha. Už nie. Moje. Napíš dia a budeš mít. No my nebudeme cheatovať. Nebudeme. Já mám takový divný špalek. Hele, koukej. Hej, čuček vypadá špalek divnej. No, však to polož na zem a rozsekaj to. Potom to bude dobre. Roztažíme to, roztažíme tu všetky stromy, Moje. čo vidíme. Ja mám tiež ten divný blbosť, čo si mal ty. Já mám Ale nie to. dokonce 2 druhy. Počkaj, ja to takto vyťažím. Musím to drevo teraz spracovať. Koľko máš dreva opracovaného? Počkej, já mám... Počkej. 56. Počkaj, na Skype si ťa trošku... Á, dobre. Skoro 100. Tak, dobre, som si pridal zbyt. Môžeme teda. Tento kameň mu vezneme. Čo robíš? Já spravuju špalky. Aj. Počkej. Neviem, či niečo grifujem, ale berem si kameň. Ještě jedno. Jo, přesně stack dřeva mám. Takže mám 4 staky proti ne. Môžeme tento kobl ešte poťažiť, neviem, kto si to tu niečo stával, ale môžeme to doťažiť. Ježiš, prepáč, ospravedlňujem sa ti. Som te... No, jde dál. Tak, môžeme ísť ďalej, mohli by sme si vyrobiť taký mini ostrov. Jo, počkej. Naťaž trošku tej hliny, síce toho nič moc nemáme. No, počkej, ne. Budeme ešte točiť také kratšie videá, lebo ešte nemáme vybavené točenie viac než 20 minútových videí. Kde vyrobíme... Super.
Ja budem točiť aj single. Já budu točit. Ty máš Fraps? Co? Či máš nejaký program na natáčanie? Ne. Tak ti potom pošlem Fraps, ja. Nechaj ty niečo natáčaš, nechaj ty niečomu prispieš. Ešte sa dohodneme za kamerou, čo kto bude točiť. Super. Rozťažíme Hej, stačí 28 hlíny. v pohode. To stačí. Na výrobu, vieš, to je taký štandardný dom, nebude to také nejaká vila extrémna. Počkej. Čo? Pojď sa nahoru. Ježišmaria, Hej na. čo je to? Dičku. Hej, loď. Môžeme ísť teda. Já budu najít nějaké místečko. Poďme tam. Až nájdeme nejakú dobrú vyvýšeniu ďaleko od tadeto, tak môžeme potom postaviť na ostrov. A má zlomenú ruku. Ideme rýchlo. Rýchlosťou svetla. Jak by asi vypadaly vývoje na lodičkách. Tak je to. Tak jak ideš, tak to je rovno na šíre more, potom niekde zastavíme, postavíme si tu. Myslím, že ostrov spravíme za kamerou, aby sa neznudili k smrti. Vidím vyvýšeniny, tuto zastav. Nie, to sme zase pri niečom. Ďalej, furt ďalej. Ale to nemá brzdy, já nevím, jak zastavit. Fuj, no zastavil som bol ako. Ne. Lebo postavme si nejakú barabíznu na strome, nie? Sorry. Au. Já jenom chtěl zkusit, jestli jde bojovat v lodičkách. To ide určite. Tuto nejakú barabíznu na strome, nie? Barabí. Dostaneme sa tam pomocou naťaženého dreva. Ne, spadlo. Lode si tu necháme. Já si nechám tady. Tady. Čo? Ty si spawnoval, mne odišla loď. Stoj. Stoj, loď. Tady bude moje lodička. Ona mi ušla. Tak, Víš čo, mám ešte jednu, ja už zničím. přístava. Je to v přístavu. Urob prístav, vidíš, čo dobrý nápad. Budeme ho potom musieť zareskovať ešte. Tak. Tuto by sme to mohli trochu vyčistiť a postaviť si taký malý house. Tu si niekto robil branch mine, takže mu ho veľmi krásne zastávame. Tak. Dobre, tak my sa teraz s vami lúčime teraz. Pre túto chvíľu, lebo viete, nemôžeme točiť dlhé videá, poďme vedľa mňa. Rozlúčime sa teraz s vami, texture pack v popisku, dúfame, že sa vám videa ľúbia. A potom môžete napísať do komentárov nejaké tipy, už budeme súťažne točiť z iných hier, uvidíme sa neskôr. A čau.